Vítám vás na pozápase tiskové konferenci strany Viktorie panem Markem Bakošem a pojďme rovnou na vaše dotazy. Marek je připravený. Tak Petr Havlík první, prosím, ČTK. Dobrý den, trenére, tak jestli to můžete nějak zhodnotit ten zápas, jak moc to mrzí, když už jste se horko těžko lopotně dostali, když se vám herně nedařilo k té otočce a pak si úplně takhle nesmyslně ještě v přesilovce necháte vyrovnat. Tak máte pravdu, ten štart bol teší, úplne sa nám nedarilo to, čo sme chceli. Ten prvý polčas dostali sme gól, nevedeli sme sa dostať, vytvorili sme si nejakú šancu, tu sme nepremenili, pak to bolo také niečo medzi 16-kami, snažili sme sa nejak pretaviť ten náš zámer, ktorý sme mali do toho zápasu, ako sa dostať v súpravej bráne, ako byť nebezpečný, to sa nám moc nepodarilo prvý polčas a trošku to začalo štartovať tá situácia na konci, keď sme dali gól a trošku sa to mužstvo zdvihlo. I v kabíne sme navádzali na to, aby sme pokračovali v tom nastolenom, v tej energii, ktorú nám dodal ten gól a troška nás ubrzdil ten gól, ktorý sme dostali, gól číslo 2, kedy sme spravili nejakú individuálnu chybu a viac menej súper to potrestal, no a potom sa začalo dobývanie brány súpera a viac menej po úspešnom dobití, kedy sme vydali množstvo emócií, množstvo energie a dokázali sme toho súpera zlomiť, tak sme spravili chybu opäť a dostali sme gól a to je vlastne všechno. Rezult 3-3 a my sme smutní z bodového zisku. Tak Pavel Delšár, prosím. Kdybyste ještě mohl nějak víc rozebrat ten závěr, co se tam stalo, že vás Hradec pak i v 10 potrestal? Tak v 10 nás potrestal. Myslím si, že sme dohrávali ten záver dobře, sme to snažili sa držať míč, když sme ho potom dali nahoru, tak sme ho udržali, pak nejaký faul, super nám ten míč odozdal, takže cítil som z toho týmu, že to zvládne udržať ten míč na nohe a že to dohráme. No a pak prišla nejaká kolmica, kedy to asi nebolo úplne 100%, ja som to nevidel, či sme tam trošku riskovali alebo podobne a super sa zmocnil míče a naviazal sa viac menej do útoku a v rýchlosti to vykombinovali tak, že ten míč zapad do brány a myslím si, že sme mali chuť, emócie, energiu na to, aby sme to zblokovali a skákalo nám to okolo nôh a nakoniec sa to zastavilo v bráne. Takže ako nepovedal by som, že to kuci špatne dohrávali, ale stala sa chyba, ktorá by sa nemala stáť a dali sme tomu superovi možnosť a on to potom využil. Takže nemyslím si, že to nastavenie alebo niečo podobné bolo špatné, bola tam individuálna chyba a i ten návrat bol, myslím si, že dostatočný dobrý, ale ten super to zahral tak, že to skončilo v bráne. Tak, Pavel Delšár, potom ČTK. Rafiu Durosin nedal ve druhém zápase v lize po sobě penaltu, tak změní se teď hlavní střelec? Tak je pravda, že Rafiu tú penaltu nedal, bavili sme sa o tom pri tej prvej, teraz tú dôveru dostal, proste tú penaltu opäť zahodil a čo bude, uvidíme. Samozrejme Rafiu pomohol veľmi tomu týmu, proste mal tam kopec skvelých vecí, tú penaltu nedal, samozrejme je to malinký škralup, na druhú stranu potom dokázal streliť gól krásny a dokázal vlastne on pomôcť tomu týmu k tej otočke. A to, že tú penaltu nedal a bolo by viac času a možno streliť viac gólov, je jedna vec, to že dokázal potom reagovať na to, že tú penaltu čo je veľmi ťažké, pretože keď nedáte penaltu, je to psychicky náročné, ale on ukázal, že je silný v hlave a dokázal pomôcť tomu týmu, aby ten zápas otočil a za to má palec nahoru. Tak, Petr?
mrzí ta ztráta o to víc, že jste se mohli dotáhnout trošku na to čelo, protože Jablonec prohrál, nevyhrál ani Zlín, že jo? Takhle jste se propadli na 6. místo, výsledky. 7. ztráta z 11 kol, to tady nebývalo roky. Je pravda, že sme chceli vyhrať, je pravda, že sme to mali na lopate a je pravda, že nás to veľmi mrzí z pohľadu týchto počtov, ako ste povedali vy, pretože ten tím potreboval víťazstvo, ten tím pre to reprezentačnou prestávkou stúpal nahoru a bolo to treba dohrať. Je to nešťastný moment a je to obrovská škoda, pretože i keď sa pozrieme na tú tabuľku, tak strácame tam dosť bodov oproti tomu, čo sme chceli mať a trošičku to dupluje nie ani ten smutok, ale ten pocit, že sme to mali pripravené, že sme to mali na lopate, že sme to mali krásne dohrát a sa nám to nepodarilo. Tak, Stenda Soukup? Zdravím, Marku, já se tam ještě na ten konec, ono se to stalo, když budeme počítat i pohár v Budapešti už po 4. Najdete tam něco společného na těch ztrátách, nebo co s tím? Tak společný je v to, že je to vždy po 90. minúte a tie stráty sú, a tie góly, keď sa na to pozrieme, a to nastavenie toho týmu sú úplne rôzne. Jedenkrát proste áno, chcete to ubrániť, defenzívne príde dlouhý balón, prepadnutý, dostanete gól. Druhýkrát v tom Ferencvároše chcete nejak kombinovať do útoku, jo, a vlastne, ale ten Ferencvároš bol nebezpečnejší, vedel si nejak vytvoriť, mal energiu na to, aby nám trošku zatopil, no a dostanete gól. Teďka ten súper, myslím si, už nemal na to moc energie, ale zase individuálna chyba v rozohrávke a zase ho dostanete gól. Takže tie góly sú rôzne, tie situácie sú rôzne a zamýšľame sa nad tým a zamýšľali sme sa nad tým, ako z toho ven a zase nás to posretlo. Takže je to zase ďalšia práca, sadnúť, pobaviť sa k tomu, ako zodpovednosť a podobne. Takže ide sa ďalej, tie góly padajú v tých záverečných minútach. Zase toto bolo špecifické, že sme to dokázali otočiť a mali sme tú emóciu tých ľudí a všechno okolo bola na našej strane a bola skvelá a pak bola individuálna chyba, ktorú moc ani, ako veľmi málo to vidíme a nám sa to stalo, myslím si, taky poprvé. Tak, Bobe, tady vepředu, potom Petro. Ahoj Marku, chci se ptat hledně tvý budoucnosti, jestli máš nějaké informace, co dál teď v té repauze. Informácie nemám, nežešili sme to, je teraz reprezentačná prestávka, takže viac menej bude sa to řešiť i lidi budú vedieť, dostanú informácie, ako to bude ďalej so mnou pokračovať, ale momentálne neviem na to odpovedať úprimne. Petře? A počítáte teda spíš s tím, že se vrátíte na pozici asistenta, nebo jak to vidíte? Nepočítam s ničím. Teraz sme skončili zápas a povedali sme si, sadneme si v nedeľu, budeme sedieť, budeme sa o tom baviť a viac menej niečo z toho vznikne, čo pôjde potom, čo bude zaujímavé ako pre fanúškov, takže či to bude jedna cesta, druhá, tretia, je teraz ťažko hovoriť a ako hovorím úprimne teraz neviem. Tak, je to všechno? Tak vám děkujeme, děkuji Markovi, přejeme hezký zbytek večera. Děkujeme. Moc ďakujeme a ja. Naschledanou.